Ctené dámy, vážení páni, prajem vám krásny plesový večer. V rozprávkach sa občas dejú také zázračné veci, že z kačatka je nádherná labuť, z popolušky princezna, ale v tom bežnom živote to nie je také časté. Občas sa to predsa stane. A potom sa možno z bežnej školskej jedálne stane plesová nádherná sála, ktorá je úplne iná a určená na inú príležitosť ako bežne. Aby tá premena bola dokonalá, sú potrební tí správni hostia. A ja si myslím, že dnes večer sme splnili túto podmienku a preto si vás dovolím všetkých srdečne privítať na 5. ročníku školského plesu na základnej škole na meste Mládeže vo Zvolení. Som veľmi rada, že ste nás opäť poctili svojou prítomnosťou, lebo ten 5. ročník to už hovorí o nejakej tradícii. Takže ja vítam medzi nami rodičov našich žiakov, našich bývalých žiakov. To sa mi veľmi páči. Priaznivcov školy, priateľov školy, mojich kolegov. Dovoľte mi, aby som sa v tejto chvíli poďakovala za prípravu tohto plesu svojmu organizačnému tímu, tímu školskej jedálne pod vedením Majky Černajovej, lebo to je najmä ich zásluha. Aby som sa poďakovala všetkým účinkujúcim v programe, sponzorom za ceny do tomboly a tiež dúfam, že nebudú vyhrávať len tí istí, ale že každému sa niečo ujde. No a samozrejme, ďakujem aj môjmu moderátorovi, Igorovi Kočišovi, ktorý vás bude týmto večerom sprevádzať. A pri jeho mene som pochopila význam toho spojenia Združenie rodičov a priateľov školy. Takže ja nebudem dlho rozprávať, lebo vlani ma za to kritizovali, že som veľa rozprávala. Prajem vám len pohodový večer, skvelú zábavu až do rána bieleho. A ja si dovolím privítať ešte jedného veľmi milého hostia, pani viceprimátorku, pani Stanikovú, a chcel by som ju pozvať k sebe. Každý vieme, že sú ľudia, ktorí sa zaujímajú o chod tejto školy a hlavne sú ľudia, ktorí tejto škole naozaj veľmi pomáhajú a pani viceprimátorka naozaj patrí medzi tých ľudí, ktorí tejto škole prejavujú svoju priazeň a ja by som chcel poprosiť o pár slov. Ďakujem, pekne ste ma veľmi zaskočili. Vážená pani riaditeľka, ctené dámy, vážení páni, ja nechcem nejakým spôsobom dlho zdržiavať, ale chcem vám naozaj zaželať krásnu zábavu, tak ako povedala pani riaditeľka, až do rána bieleho. A ja si myslím, že táto škola si zaslúži pozornosť, aj keď posledný rok bola nejakým spôsobom mediálne pranierovaná, ale myslím si, že deviatka patrí medzi tie najlepšie školy vo Zvolenie. Svedčia o tom úspechy a myslím si, že deviatka tromfne aj také školy, ktoré mali predtým veľmi dobrú povesť. Je to zásluhu určite pani riaditeľka celého pedagogického i nepedagogického zboru, takže naozaj želám veľmi veľa úspechov, skvelých žiakov, ešte skvelejších rodičov, pretože rodičia určite veľmi veľa pomáhajú tejto škole. Takže ja vás všetkých ešte raz srdečne pozdravujem a želám krásnu zábavu. Ja by som si dovolila ešte medzi nami privítať vedúceho odboru školstva, pána Miroslava Marcinka. A dosť bolo slov, chopíme sa našich pohárov a mohli by sme začať príbytkom.
Takže všetkým prajem, nech sa dobre bavíme, nech tu ostaneme až do veľmi neskorého rána. Na zdravie.